Krásný den všem, já vás vítám u dalšího rozhovoru k naší zářijové konferenci Cyber Days, která se bude konat 2. a 3. září 2026 v Kongresovém centru v Praze. Dnes se podíváme na téma, které známe, si myslím, úplně všichni, ale málo kdo tuší, jak sofistikovaná mašinérie za ním dneska stojí. Já mám tu velkou čest, že dnes mým hostem je Boris Smutina, který má na naší konferenci přednášku s naprosto geniálním názvem a abstraktem Péče o nenarozený spam. Borisi, já ti děkuji, že jsi našel čas a vítej tady na našem krátkém rozhovoru. Ja ďakujem, Honzo, a samozrejme pozdravujem aj všetkých, ktorí si toto video budú pozerať. A jo, ako tiež sa teším ako na tú prenatal care sex systému. Je to dosť, by som povedal, taký zabudnutý topik. Taky vlastne si myslím. všetko je. Řekl bych, že o mailech už si skoro nikdo nebaví, protože to bere jako vyřešenou věc, stejně jako aktualizace operačního systému, ale jsme daleko od pravdy. Hodně. Mail je dokonce starší než my, takže to už si nikdo nepamätá. No. Ano. A když to vemu, tak za chvíli se nám budou rodit děti, kteří nebudou pamatovat on-premise infrastrukturu, takže to bude ještě zajímavější. Ano. Ty už v tom názvu péče o nenarozený spam, který se mi hrozně líbí s tím abstraktem, protože to zní jak z nějakého prostě lékařského prostředí a přitom to naprosto všechno na sebe sedí a ladí. Kdybys měl popsat takový ten, tu gestaci neboli ten vývoj takový průměrný, moderní spamový kampaně, tak jak moc jako útočníkům to trvá od té doby, než si sestaví nějaký list a kliknu na tlačítko odeslat všem? Jak moc jako sofistikovaná věc to je? Vzhľadom na to, že dnes drvivá väčšina tých spamových kampaní sa vlastne robí prostredníctvom platform, kde si vlastne už tú službu kupuješ, ako cybercrime as a service. Tak ako pre toho koncového konzumenta, ktorý z toho samozrejme, že má nejaké percento a niečo tam skasíruje, tak ako pre nich to je relatívne jednoduché, ale pripraviť celú tú infraštruktúru, ktorá je za tým, to znamená mať nejaký management, dashboard. Ako to sú nástroje, ktoré väčšinou poznáme treba z nejakých marketingových e-mailových nástrojov, hej, ako niečo podobné spamery majú. Hej. Až by som povedal, že majú dokonca oveľa bohatšie featurey, hej. Samozrejme všetky tie rôzne bezpečnostné prvky, monitoring toho, či to bolo doručené, na ktorú platformu sa to doručovalo, či jednotlivé tie nódy, z ktorých sa to posiela, či to žije. Ako to sú To je krásne prostredie, ktoré keď vlastne sa podarí odhaliť a zistiť, jak to funguje, tak je to doslova ako z technického hľadiska je to naozaj veľmi pekné. Hej. Tak, jak sa vlastne staráš o to malé bábätko v tom brúšku, hej, a snažíš sa, aby to bábätko proste bolo krásne, aby bolo zdravé. Niektorí púšťajú pesničky, tak tu sa síce pesničky nepúšťajú, hej, ale skúša sa to, či to funguje, či tie systémy vlastne všetky bežia a v momente, keď príde tá spamová kampaň, fakt to je to zrodenie, kedy to príde, hej. Keď to správne vyladíš, tak to vlastne ako skončí tým užívateľom, bohužiaľ v mailboxe, hej, ako teda pre nás bohužiaľ, hej, ale ten spamer má obrovskú radosť z toho, hej, pretože to sú ako neskutočné zisky potom, hej. Určite si pamätáš, teraz sú hodne populárne rôzne kampane, že došlo niekde miesto na disku, končí ti Google účet, Apple účet ti končí, teraz včera bol Home Credit napríklad, pardon za reklamu nejakej firme, hej, ale včera bol Home Credit Fish, hej, ten je zaregistrovaný, takže ako a ono to všetko začalo niekedy ako keď som sa s tým začal zaoberať, ako to vlastne celé funguje, aký je tam vlastne ten príspevok ako do tej sofistikovanosti, tak som zistil, že to vlastne začalo takým tým Unicredit spamom, ktorý chodil ako tak bežne, hej. A práve od toho sa to krásne, ako tam som si vlastne odsledoval vlastne spamerom ten vývoj, hej, akým prechádzal, hej, s tým, že by sme aplikovali nejaké opatrenia proti tomu, čo on posielal, hej. A jak sa adaptoval. Jaké metódy sme my použili na to, aby sme vlastne detekovali, že jo, je tam stále, funguje stále a tak ďalej. Takže ako
to bolo niečo ako krásne sledovať, jak sa vlastne vyvíja a teraz už čaká, že tá spamová kampaň príde, hej. A v tej chvíli proste ako stlačíš to tlačítka, povieš, tak všetko ide do drevnou, no. Chápu. Ty jsi to popsal skoro tak hezky, že jsem se skoro jako přemýšlel nad tím, jestli si vyměním svůj mailing, který používám ve firmě za to, že bych si koupil tady Cybercrime as a Service, phishing service a možná bych byl efektivnější ve svém marketingu. Aby som ti povedal pravdu, tak ako v tej mailovej komunite tie problémy, ktoré riešime, pretože sa ako poznáme tí, čo prevádzkujú väčšie mailové platformy a tak ďalej, aj my menší, hej, tak sa vlastne poznáme a rozumieme tomu, aké problémy máme, komunikujeme napríklad spolu problémy doručiteľnosti s rôznymi spoločnosťami, malými, ale aj s tými veľkými, hej. A tie problémy, ktoré oni majú, tak sú v podstate veľmi podobné ako tie problémy, ktoré spôsobujeme tým spamerom. Rovnako analyzujeme ten spam, ako analyzujeme klasické marketingové maily. Až teraz tým, že teda tomu pánovi z tej marketingovej platformy alebo tej pani z tej marketingovej platformy vždycky ako poradíme, hele, toto máš špatne, toto si potrebuješ nastaviť. A ty tomu spamerovi nepovieš, pretože to tam proste vidíš, hej. Rozumiem. Pri tom množstve mailov, ktoré oni posielajú a jak sa snažia proste ako pomaly nastageovať ten útok, hej, tak ako tam to vidíš, že sa snažia obísť nejaké to filtrovanie len tým spôsobom, že pomaly pridávajú nejaký obsah, hej, ako zase nechcem moc spoilovať, aby sme sa mali aj aby sa mali návštěvníci Cyberdays na čo fakt těšit. Určitě, to určitě ani není cílem tohohle rozhovoru, ale jako samo o sobě je to vyladěné tak, až je to pěkné, jak jsi zmínil. A teda pro ty z toho pohledu, kteří se na to v tu chvíli dívají. Samozřejmě tohle je dost věc, která prostě spadá, řekněme, ze svého konceptu nebo ze své oblasti i částečně do sociálního inženýrství. A když odhlídnu od té technikály a budu se věnovat jenom tomu cílení na ty konkrétní jako cíle, řekněme, na ty konkrétní osoby nebo společnosti. A je to něco, co je, řekněme, využitelné v rámci těch komunikačních kampaní a naprosto se automaticky nabízí na tohle použít prostě v dnešní době LLMko, řekněme AI teda. Je něco, nebo řekněme v této oblasti spamu, nebo řekněme i phishingu a podobně, je to stejně jako v jiných oblastech cybersecu a ofenzivní security, že je značný nárůst tím, jak nám rostou funkcionality AI, a protože to ty útočníci používají prostě pro efektivní doručování a zároveň opravdu to vytváří takové ty spamy a fishe, které nejdou poznat od pravých, protože používá se AI. Je to tak? Je a i nie je. Ono to treba rozdeliť na dve časti. Ak to rozdelíme na tú technickú časť, ako príprava tej infraštruktúry, tam si dovolím tvrdiť, že proste Agentic AI robí ako obrovitánsku úlohu v tom, že aj to manažovanie tej platformy a tak ďalej, to všetko vlastne už prebieha ako plne autonómne. Monitoring, reporting, všetko. A čo sa týka obsahu, tak ten obsah sa začal teda meniť a začal sa meniť spôsobom, kedy si dovolím tvrdiť, že to AI rozoznáš. A rozoznáš to práve preto, že to AI má fakt taký ten divný spôsob vyjadrovania, keď to tak mám povedať, hej. To proste človek tak nehovorí, hej. Človek to tak nepíše, hej. A to proste ako ľudský mozog spracovať ten text úplne iným spôsobom, hej. Alebo, ja neviem, pomlčky, ako to je ten starý známy, kde si každý všíma tie ako strašne široké pomlčky, ktorý robí cloud, hej, alebo ChatGPT, hej. Tak to sú také detaily. Nej. Alebo detailnosť, ako rozvinutie nejakých tých rôznych scenárov. Čo, ako ten jeden príklad úplne za všetky, ktorý stojí za to, je povedať, že ak si pamätáš maily, ktoré ešte dnes chodia ako rôznych nigerijských princov, už je teda tých nigerijských princov strašne málo. Ale vlastne ten advanced fee scam ako taký je ešte stále a je veľmi nesofistikovaný, ale už tu nám máme vlny, ktoré sú ad jedna veľmi sofistikované, čo sa týka textu,
To znamená, pospájajú viacej faktov, ktoré by mohli vytvoriť v podstate ako nejaký plausible scenario, pre ktoré ako človek spadne. Plus k tomu ešte je zaradený aj ten dizajn toho mailu, jak ten mail vyzerá, že už to vlastne nie je len čistý text, akože volám sa Christine Wallenstein a tak ďalej, ale je to naozaj niečo pekné, čo vyzerá fakt dizajnovo pekne a myslím si, že tam by sa mohli kľudne ako niektoré marketingové firmy ako inšpirovať, jak ten mail má vyzerať, lebo on vyzerá naozaj pekne. Ak si zoberieš, dajme tomu fakt, že ty dneska si vlastne môžeš pomocou tých rôznych AI nástrojov vytvoriť rôznych workerov a agentov a necháš ich medzi sebou, nech sa hádajú, aby ti povedali, aká je pravdepodobnosť, že na toto proste ten človek klikne. A ty to proste necháš ten obsah iterovať, treba z nejaký ten hero text alebo niečo v rámci toho mailu. A tie modely to proste iterujú, až sa nakoniec uzhodnú, že je tam proste preklik, ja neviem, 5 zo 6 agentov by teda na to kliklo. V tej chvíli je to proste ako 100% vyladené. To vidíme. A to je len vlastne vývoj ako toho jedného mailu a to sa vlastne templateuje a potom sa to rozposiela ďalej. Takže se bavíme o tom extrémním vylepšování vlastně na těch obou liních. Jak té infrastruktury, která nám to zajišťuje, tak i toho obsahu. A nechci se úplně zaobírat se teď do otázky, která by se nabízela a to je, jak se tomu bránit, protože já, když jsem nad tím několikrát přemýšlel, tak jsem říkal, že se tomu neubráníme, dokud nebudeme mít ten čip taky v hlavě, aby rovnou nám to dokázalo říct, tohle je spam a tohle je fish a tohle nedělej a nehejbej rukou na ten tlačítko enter. Ale určitě... Ale my ho máme. Máme, určitě. Je určitě jako mnoho technologií v dnešní době, které velice efektivně bránějí doručování, řekněme, nelegitimních e-mailů. Ať do toho dám škatuly všeho, co může nám jako dojít. A myslím si, že ta sofistikovanost je potvrzená i tím, co ty útočníci reálně třeba dělají. Teď, když vezmu mimo čistě to rozesílání spamu, ale vím, že to bude nějaký iniciální vektor, tak je vidět, že to funguje, protože ty útočníci se kvůli tomu museli uchýlit na jiný komunikační kanály. Že? Dneska je mnohem jednodušší někomu napsat na linkáč a poslat mu PDF-ko, než se snažit dostat to PDF-ko skrze prostě bezpečnostní mechanismy mailů ve firmě. A když se na to z tohohle pohledu podívám, znamená to, že bychom do té škatulky spam, já vím, že v tom, řekněme, kontextu té tvé přednášky to takhle brané není, ale dalo by se říct, že se nám ten spam dneska posouvá i na ty další platformy a tím pádem se nebavíme jenom o té mailové komunikaci, ale bavíme se o záležitostech typu application brokery, DLPčka a tak dále, protože se nám ta komunikace děje někde jinde? Áno a nie. Tá podstata toho spamu a to, čo vlastne ten útočník sa snaží ako doručiť tomu príjemcovi, ako tá zostáva úplne rovnaká. Ako tam vždycky je to nejaký to je to malicious payload, alebo môžeme hovoriť o nejakých linkách a ďalších scenároch, výsledka ti príde a neviem, SMS-ka, že ahoj, jak mne prišla minulý týždeň, mi prišla SMS-ka, že ahoj mami, toto je moje číslo, tak som sa tak ako obavil, že kedy som prešiel tranzíciou, neviem, ale proste, že toto je moje číslo, napíš mi na WhatsApp, a keď som sa k tomu dostal a napísal som na WhatsApp, tak už tam ako nikto proste nebol, už to zmizlo, ale ako ten počiatočný teasing tam ako stále niekde funguje. Ako bez toho, pokiaľ by to mal byť absolútne bezkrvný mail alebo nejaká bezkrvná správa, ako ten útočník tu obeď nenaláka. To je vlastne na každom, tak jak si spomínal, ako LinkedIn, ako PDF-ka, prípadne rôzny recruitment scam, vo forme, že ťa vlastne niekto sa snaží rekrutovať a naozaj sa pozrie, ako tuto máme nejaké opportunities a ty tam klikneš. To bývajú treba fakt ako skúsení ako špecialisti na bezpečnosť alebo ja neviem, admini a tak ďalej, niekde kliknú a šup a už to ide, A proste už to vyžerie nejaké credentials z toho prehliadača a tak, Takže ako ten výsledný efekt je, proste mať nejaký gain, nejaký zisk, A ten spôsob, ako delivery messagingom,
keď si spomínal, že ako na iných platformách, tak ja som z okolností videl veľmi zaujímavú prednášku od tvorcu Rspam-D, ktorý si forknul Rspam-D na Telegram. Hej. A ten Telegram má úplne iný spôsob ako tých správ, hej, vyhodnocovania účtov. Hej. Ako tam určite doporučujem ako pre všetkých, ktorí si to pozrú, aby si skúsili pozrieť, ak je to niekde dostupné. Ja teda osobne neviem, ako sa dá vlastne využiť spam filter práve ako na nejakých messagingových platformách typu Telegram. Hej. Že teda ten Telegram je špecificky hodne, pretože je to tam možné nejakým spôsobom do toho kanálu integrovať. Hej. Ale ja som teda ako na tú prednášku pozeral s otvorenými ústami, hej, a potom som sa aj rozprával priamo ako s tvorcom Rspam-D o tom, že aké to bolo náročné, on povedal, je to jednoduché, pretože je to v podstate len messaging, hej, ako ide ti len o ten obsah, hej, niečo ti spadne, to znamená tie transporty, tie ti odpadnú a tak ďalej, ale ten obsah ako taký, hej, ten je dôležitý. Rozumím. To je určitě zajímavá úvaha. V tomhletom mě ještě napadá jedna záležitost. Když si vezmu, že to je jednosměrná, jednorázová komunikace, rozešleme masu e-mailů a čekáme, že uživatel klikne nebo něco někam vyplní a hotovo, tak se taky často zmiňuje záležitost typu, že si vlastně ty útočníci, ať už masově nebo řekněme nějak spear phishingově, jako dlouhodobě píšou s tou obětí. A teď nechci řešit jako nějaký věci okolo toho, ale spíš tohle přece taky pomáhá té legitimitě té e-mailové komunikace, že jo? Protože ta komunikace jako trvá delší dobu, ty domény si mezi sebou vymění velké množství e-mailů, reputačně to jde nahoru, je to velice efektivní, možná, že na některé zaměstnance v té firmě ten útočník ani nemíří s tím, že by je podvedl, jenom si s nima prostě píše, aby zlepšil svoji reputaci. Je tohleto jako relevantní, je to opravdu věc, která se děje, a pokud ano, to asi jako nemíří na všechny na světě, že jo? To už je totiž nějaká operace, kterou buď musí operovat člověk, anebo AI, taky samozřejmě, ale to už by stálo nějaký peníze. No takto, ty si trafil absolútne shady segment biznisu, hej, ktorý je aj tu v Českej republike medzi nami, len tak ako sú spoločnosti, ktoré ako razia ten shady business, hej, a razia ho vlastne riadne, hej. A je to v podstate nejaké ohrievanie mailboxov, hej. My sme to kedysi dávnejšie nazývali, že to bol conversational spam, hej, konverzačný spam, kde si jeden mailbox na jednej platforme, druhý mailbox na druhej platforme a teraz tam útočník vlastne generoval obsah. Keď prišiel obsah, hej, tak vlastne existoval pomocou nejakého, ani to nechcem nazvať, že strojového učenia, ale proste pomocou nejakého prednastaveného scenáru sa vymenila ako vygenerovaná komunikácia, keď to tak mám povedať. Hej. A tým, ak si spomínal, tak sa zvyšuje reputácia, hej, vlastne odosielacie domény aj na jednej, aj na druhej strane. Hej, a v určitom bode, keď je ten mailbox ohriatý, alebo tá platforma ohriata, tak vlastne nasleduje vlastne to rozprsknutie toho spamu vlastne na viacej tých mailboxov a tá doručiteľnosť tam je veľká. Deje sa to v Google, deje sa to v Microsofte, deje sa to vlastne v všetkých veľkých platformách, kde si to len vieš predstaviť. Hej. A inak je to ako strašný veľký biznis. Hej. A povedal si, že je to spam, hej. Ale je to normálne legitímny biznis, ktorý je zaintegrovaný ako v rôznych marketingových platformách, čo ja sa osobne ako divím, že to proste ešte niekto ako toto proste používa, hej. Ale je to bohužiaľ tak, hej. A je to fakt ako na hrane, pritom tie techniky sú takmer totožné, hej. To je takmer totožné. Ten konverzačný spam, ako ten je dneska ako významnou položkou toho a je ťažko detekovateľný. Okay, lebo ty vlastne nevieš, ako tam by si museli ísť do nejakých behaviorálnych parametrov, kedy tí ľudia píšu, či môžu písať, lebo spia, alebo nespia a tak ďalej. Hej. To prostě nejde. Hej. Rozumím. Takže je vlastně docela dobrá informace pro všechny, kteří nás vidí a slyší, že je možný, že taky podporují spam, řekněme, nebo prostě komunikaci, která není úplně legitimní, už jenom tím, že i na naprosto neškodný e-mail prostě odepíšou, protože pomáhají tomu zahřívání. Takže možná by bylo dobré neodepisovat prostě na nic, i když to zní neškodně, nemyslím teď na nic, že by se zastavil biznis, ale neodepisovat prostě na nic, co by jako neměla být jako legitimní komunikace.
bohužiaľ takých ľudí ešte medzi sebou máme a máme ich dosť. Hej, sú ľudia, ktorí si schopní si písať proste so spamermi. Jako, ja neviem, to... A třeba to dělají pro zábavu. Třeba to dělají pro zábavu. Aj tak možno, mali by mať niečo iné na práci, nie takéto veci. Hej. To je pravda. Ale samozrejme, že vždycky, keď ako naklikneš alebo odpovieš na niečo, tak sa automaticky zaradíš do ako ďalších spamových listov, tvoja adresa proste niekde skončí. Hej. A je to čisté pop. A v tom zmysle, ako stačí len odpovedať a v tom zmysle, ako trebárs, ak niekto takto odpovie z firmy na nejaký taký mail a môže byť inak dobre pripravený, hej, nemusí to byť vyslovene úmyselné, že niekto si chce písať so spamermi, hej, ale niekto proste odpíše. A nazdieľa tam patičku toho svojho mailu, toho firemného, hej, aj s celým logom, hej. A dneska vidíme ako množstvo malveru, ktorý sa šíri a ten narratív je, že dobrý deň, tu vám posielame našu objednávku, skontrolujte si položky a odpovedzte čo najskôr. Toto si určite videla, ja si myslím, že drvivá väčšina ako tých divákov to takisto videla. Ale je tam fakt reálne logo spoločnosti, aj české firmy, slovenské spoločnosti všade. Ne, ako, je to fakt reálne. Ne? Rozumím. No, samo o sobě je to téma jako extrémně rozsáhlé a rozhodně to nepatří mezi dinosaury, kterým bychom se měli přestat věnovat. Je to jeden z těch topiků, jak jsem říkal na začátku, který si myslím, že se začíná víc a víc přehlížet, protože je to tady s náma tak dlouho, jak jsi říkal, je to s náma tak strašně dlouho, že to všichni vnímáme jako prostě věc, která je vyřešená, nebo ji za nás vyřešili technologie, protože nám taky každý produkt, služba a tak dále říkají, že nás baví veškerého spamu. A já určitě věřím tomu, že se dozvíme mnohem více a více technických a více detailních informací ve tvý přednášce na Cyber Days, kterou budeš mít na naší konferenci 2. až 3. září tohoto roku v pražském kongresovém centru. Boris, já ti moc děkuji, že jsi našel čas i takhle v terénu, kde jsteš, a budu se těšit na tvoji přednášku. Pro všechny ostatní, kteří by se chtěli dozvědět víc, nebo se ještě nějakou lístek, mrkněte na www.cyber-days.com, kde najdete další informace. Boris, ještě jednou díky. Ja ďakujem, Honzo, a všetkým ešte hezký den a uvidíme sa na Cyber Days.